pri našej strašidelnej halloweenskej giveaway, teda žrebovaní giveaway. Toto je naša halloweenská party, keďže sme vám chceli priniesť troška takú strašidelnú atmosféru. Dúfame, že sa nám to podarilo. A prejdeme k žrebovaniu. Máme super zombieho očkoidného notára, ktorý bude každý očkom. Tá bude žrebovať Peťa. Nejakého toho šťastlivca. Sleduj to. A je to 52. Tak výhercovi srdečne blahoželáme. Ešte, ak sa nám to podarí vo videu, aj odrátame, aby ste vedeli podľa mena, kto vyhral. A podleskáme! 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52. Víťazom sa stáva Tereza Dlouhá. Blahoželáme. Ďakujeme, že ste sa zapojili do našej giveaway a gratulujeme víťazke Tereze Dlouhej. A pekný Halloween. Strašidelný hlavne. Posiela jeden strašidelný pozdrav zo svojho žežla. To nebude odoberať kanál, bude zakujať. Áno. This is our town of Halloween. This is Halloween. This is Halloween. To však ja si môžem aj tuto sadnúť, to ma bude ešte. No tak už to natáčam, či ne? Hej. Tak to nehaj! Ahojte! A sa do kamery vťuch! Multipass! Toto ja! No. Tak to už ide. Ahojte!